Takže ahojte, dneska tu máme Keyboard Sale na Manchester United. Startujeme novú rubriku, ktorá tu bude v najbližších dňoch trošku pravidelnejšie, pretože potrebujem si nejaké videá poprednahrávať, keďže idem na dovolenku. Takže Keyboard Sell no a začíname kým iným, ak nie Manchester United. Takže poďte spolu so mnou Keyboard cell na tento biedacký káder Manchester United. Začíname, no a zároveň môžeme hlasovať v komentári. O kom si urobíme sľubované Keyboard sel najbližšie, keďže ono sa to nezdá, ale sezóna nám končí o dva týždne. Neuveriteľné, poďme na to, here we go. Začíname Jadenom Sančom, to je veľký biedak a veľký tragéd, hoci teda sa celkom hypol v Borussii Dortmund, najmä kvôli tým driblingom úspešným od Fabricia Romana, ktorý tam zazdielal tú štatistiku, ale ja nie som fanúšik Jadona Sancha v Manchester United. Asi by som bol rád, keby sa dostal do tej formy, ktorú tam mal, ale neverím tomu. Popravde si myslím, že ak príde dobrá ponuka, tak Manchester United sa ho zbaví, ale... Možno to bude aj závisek od toho, čo nový manažér a či nový manažer. Samozrejme, každopádne robím keep or sell podľa seba. Ja by som sa Jadona Sancha za dobré peniaze protýkam jednoznačne zbavil. Tu nie je veľmi o čom. Hej, ako Sancho nepresvedčil, nemakal, bol lenivý, na ihrisku nepresoval, žiadne čísla, žiadne stac. Sorry, Heaton samozrejme ostáva, nie je veľmi o čom. Viktor Lindelev, toto už sú prúsery, pretože tých hráčov, ktorých by som ja najradšie predal, je extrémne veľa ale nemôže každý odísť. My vieme, že to proste nie je možné. Lindelev je ten hráč, ktorý tam ako štvrtý stoper nikomu nemôže vadiť. To, že na to nemá kvalitu, aby boli jednotka, je samozrejme vec druhá. Ja budem mať radšej ako štvorku Lindelefa, ako Maguire. Chápete? To dáva zmysel. Dáva zmysel. Ale tiež by som sa naradšej posunul už do toho, že tak niečo nám ukáž asi tak politicky ho hodím do kolonky otáznik. Zatiaľ a uvidíme, ako to ešte vyrieším potom. Ja si to nikdy nepripravujem, vždy to robím priamo. Mason Greenwood, tak tam vieme, že ho chcú predať. Priznám sa, ak ho predajú, mne to vadiť nebude. Ja by som ho, ah, neviem, či by som ho predal, ale chápem tej dileme, že proste to, čo urobil a marketing a že ten tlak a že ani ona si nechce ostať, dáva to zmysel. Dáva to zmysel z tejto strany nie je to rozhodnutie iba futbalové. Ak by to bolo iba futbalové rozhodnutie, tak dávam jednoznačne keep. Ale toto siaha trošku ďalej, ako je futbal, takže musí sa na to pozerať z viacerých uhlov, takže budeme taký trošku slušný a nebudeme tu vytvárať nejaké tlaky, ale ako vravím, čisto po futbalovej stránke Mason Greenwood by bol jedným z najlepších, ak nie najlepší ofenzívny hráč Manchester United. Takže z tohto pohľadu to veľmi zmysel nedáva. Poďme už ďalej, Sofia Namrabát, ten samozrejme nie je hráčom Manchester United, ale dáme ho do kolónky Sell, keďže ho nechceme ani kúpiť, nechceme ho ani vidieť. Traktorista 1 Marocký, áno, ako inak ho nazvať, to je fakt veľký prúser, veľký škandál, čo tento hráč predvádza, On nepredvádza vôbec nič, ale ako aj to máličko, čo predvádza je hrozne zlé, slabé a to, ako on sa dokáže pomaly otočiť okolo lopty, tak to Nemanja Matič oproti nemu ako bol rýchlik. Fakt, bol rýchlik. Nemanja Matič oproti nemu to bol proste mašina, stroj, proste lambo. Hrozný futbalista. Hrozný futbalista. V roznej forme. Bajindir samozrejme mňa dvojka nevadí, to dáva asi zmysel. Rasmus Hojlund ten mal obdobie, kedy fakt válil, teraz je obdobie, kedy zase neválí, čo je samozrejme mi veľmi ľúto. Ale dali sme za neho 70 miliónov, je to pomerne veľká investícia, ukázal nejaký potenciál, chceme, aby sa ďalej rozvíjal. Takže Rasmusovi Hojlundovi dáme samozrejme kýb, ale tých gólov musí proste pribúdať. musí byť oveľa lepšie ako to, ako to je aktuálne. Viem, to zdráňanie ho trošku zabrzdilo, ale už by sa do toho mohol aj dostať. Už by sa do toho aj mohol dostať. Opäť. Andrew na nás samozrejme, to je jasný, jasný kýb v druhej polovici sezóny od toho návratu z afrického pohára ukázal, že akým vynikajúcim brankárom je, drží nás nad vodou, ide na neho extrémne veľa striel, strašne veľa toho pochytá, v rozhrávke fantastický, že super paráda, takého Onanu chceme vidieť a takého Onanu sme si predstavovali v Manchester United. Johnny Evans samozrejme za ten jeden rok ďakujeme, myslím si, že aj tu svoju úlohu splnil celkom dobre, možno až nadštandardne, ale asi by Johnny Evans mal teda ísť ďalej, respektíve zavesiť tie kopačky na klinec. Na druhej strane my vidíme, že máme 5 stopérov a aj tak tam musí dať Casemiro, lebo nikto iný tam byť nemôže. Čiže v tomto smere, a viete čo, ja dám asi Johnnyho keep, ale určite nie základ, určite nie prvá, druhá, tretia možnosť, proste piata, ok, piata možnosť, ale ani aby zaberal miesto mladíkom, proste fakt iba skúsenosti a tak. Mason Mount, samozrejme jeho prestup je katastrofálny, hrozný, ale musíme to ohodnotiť zatiaľ tak, že musí ostať, musí do toho fakt dostať, začať hrávať, nebyť 3-4 roka zranený a potom nejako budeme môcť, ho budeme môcť hodnotiť lepšie, ale zatiaľ je to fakt extrémna tragédia z jeho strany. Extrémna tragédia, to je doslova prúser. Ama Diallo, tak ja by som mu dával samozrejme oveľa viacej šanci, aké dostáva, ale aspoň niečo dostal, nikto nemôže povedať, že by nedostal môžeme sa maximálne baviť o tom, či dostal veľa alebo málo minút, ale šancu dostal, ja by som si ho nechal. Myslím si, že horší ako Antony na pravej strane určite nebude. Alejandro Garnáčo to je samozrejme jasný kýp a prichádzame k môjmu veľkému obľúbencovi a to je Antony a ten proste musí ísť. Sorry, Antony musí ísť preč z tohto týmu. Nemá absolútne žiadne miesto, nemal by mať ja viem, že ho ten hák zbožňuje, miluje, že si ho priviedol, ale ten hráč dropol na hodnote možno 70 miliónov. To som ešte možno mierny. A navyše, fuh, keď on sa tam začne točiť, v úvodzovkách točí, on sa už aj netočí, ten fidget spinner, behať loptou dopredu a zaseknúť a prihať dozadu, mi fakt vo futbále nedáva veľký zmysel. A hoci posledný zápas odohral fakt, že dobrý, nič to nemení na tom, že ten futbalista jednoducho nemá na level Manchester United, a ja som zachytil nejaký rozhovor, že on je spokojný so svojou formou, také niečo vyšlo. Ja som si popravke neoveroval zdroj, ale to tam mňa proste vybehlo a som ostal akože obarený. Ale ak to myslel vážne, ak to povedal, tak sorry, ale ten kľúk je úplne mimo. <laughs> Markus Rashford, to hodím do otáznikov, z toho dôvodu, že ak by prišla fakt super ponuka, tak by som ho predal. Ale tá ponuka musí byť fakt super nie 40 miliónov, ale dosť nejakých 70 miliónov, keby prišlo za neho. Sice neviem, kto dá 70 miliónov za hráča s takouto formou, ale nikdy nevieš, možno PSG trošku zašibe v hlave, to som ešte slušný a pošle to tam a v tom prípade by som sa tomu vôbec nebránil. Vôbec by som sa tomu nebránil, ale zase nebudeme robiť charitu. Marcus Rashford ukázal veľakrát, že tú kvalitu jednoducho má, že vie byť lídrom, že vydávať hrozne veľa gólov, alebo veľmi veľa gólov, na pomery Manchester United. Už som to trošku okresal, hej, to hodnotenie jeho. Ale za dobrú cenu, fakt, preč, dovidenia, nebavíme sa s tým, nemáme zľutovanie. Anthony Martial, tak samozrejme ten taktiež nemá žiadnu budúcnosť v týme. Konečne sa ho zbavíme po XY rokoch. On už nemal byť v Manchester United asi 3 roky, ale tak radšej radšej neskoro ako nikdy, aj keď v tomto prípade je to už veľmi na hrane. Každopádne Anthony Martial je veľký prúser. <laughs> Fakt veľký prúser. To je samozrejme jasný kýp. Kobe, Kobe Mino. Scottie McTominay. Scottie McTominay myslím sa ukázal ako celkom dobrý hrať z lavičky. To by presne malo byť jeho miesto. Po prípade do zápasov, kde možno potrebujeme nejakú fyzickú silu, odmakať to, odbehať to, nebyť kreatívny, ja za skutým fakt nemám problém. Nemám, proste nemám. Ako futbalista to nie je najlepší, nikdy ním nebude. Technika mu nerozpráva veľa, ale potrebuješ trošku aj mať tú pestrosť kádry a vedieť sa možno pripraviť na nejakého súpera. Po prípade to vedieť zmeniť nejakým štýlom. Takže za mňa Scotty McTominay ako ten kľudne aj žolik z lavičky, aké to vyznie blbo, ale on fakt si tam nájsť miesto v tej 16 -ke. By mohol bez, bez problémov ostať. Casemiro, to je veľmi kontroverzné, dám ho rovno do otáznikov. Ja som bol v minulej sezóne z neho unesený, fakt bol brutálny. V tejto sezóne nepredvádza vôbec dobré výkony, navyše po príprave prišiel veľmi taký napapaný. A hovorí sa o záujme Saudskej Arábie. Poviem to tak, ak príde Saudská Arábia a za, za neho to, čo sme za neho zaplatili, tak nech ide. Dovidenia. Zamávame Kasemirovi a čau. Ak nepríde Saudská Arábia, ak neprídu dobré peniaze, predávať Kasemíra nemá zmysel. Zase nemôžeme robiť toľko zmien v, v, v tom kádri a to stále patrí do základu. To si zase nemusíme nejako, nejako klamať. Proste patrí tam, hej? Takže, ale z dobré peniaze, podľa mňa by Manchester United nemal váhať. Christian Eriksen, ja osobne by som si ho nechal, ale zrejme to tak nebude. Každopádne mne by v živote Eriksen nevadil. Miesto by som určite našiel. Samozrejme, ak má ambíciu hrávať fakt, že každý zápas, tak to o tom nemôže byť vôbec žiadna reč, ale ak je spokojný s tou pozíciou, možno akú má teraz, možno v posledných troch týždňoch, že sem tam z lavičky, sem tam v základe, nikto nemôže povedať pol slova na Eriksena. Nikto. Takže ja by som ho v tomto prípade si ponechal. Bruno je náš najlepší hráč, to je jasná vec, ten je, ten je jasný kýp, to ani nemá zmysel nejako hodnotiť. Uh, Luke Shaw, to, to je, to je otázne, určite predáme Tylera Malasiu, ten sa absolútne nechytil, človek o ňom ani nevie, že existuje Luke Shaw, asi by som priviezol top ľavého beka, o ktorom sa hovorí, že má prísť, tým pádom by sa Luke Shaw posunul na druhého Ak by bol zdravý a bol by, bol by fit, tak hral dobre samozrejme, tak dobrá konkurencia pre toho nášho, nášho nového ľavého beka Ak by bol zranený, tak máme tam nového ľavého beka dáva si zmysel, tým pádom Luke Shaw môže bez problémov ostať. Aaron Van Bissaka tiež môže ostať, Dalot tiež môže ostať. Ja by som sa pravému Bekovi nebránil a potom by niekto mohol ísť, ale myslím si, že s tými odchodmi, ktoré tu máme a s tými nákupmi, a to sú, nie sú len moje odchody, to sú častokrát aj reálne odchody, za všetkých vyhádzať nemôžeme, ale Van Bissaka, Dalot za mňa taktiež nič extra. Rafa Varan, ja by som si ho nechal za podmienok možno trošku lepšej, lepšieho kontraktu z pohľadu Manchester United, ale púšať varana a nechávať si ostatných tragédov mi príde ako fakt dosť odveci, extrémne odveci. Lisandro samozrejme aj napriek jeho zraneniam keep, to je náš najlepší stoper, suverénne najlepší stoper, to je Lisandro nič, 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 nič a potom je práve Varan a v tejto sezóne určite aj Harry Maguire, to treba povedať, že my keď vlastne nás každý prehráva, tak často sme v nejakom hlbokom bloku bránime a tomu nejako sedí, ale do moderného futbalu sa Harry Maguire vôbec nehodí. Nesedí mu to a ja chcem vidieť tým hrať moderný futbal, takže ja by som sa zbavil aj Harryho Maguirea za nejaké pekné peniaze a myslím, že v tejto sezóne ukázal, že by vedel byť platný pre tým, ako je napríklad West Ham, alebo pre nejaký tým, ktorý fakt bráni. To je v takomto ponímaní možno až nadštandardný stoper. Takže Takto nejako vyzerá keyboard sell pre Manchester United. Ohodnoťte to, vidíte, celkom by som povedal zásadný rez kádrom. No a ostáva veriť, že tie peniaze, ktoré tomu mužstvu zarobím, tak budú investované správne, ale o tom samozrejme pochybujem. Píšte like, komentujte, vidíme sa pri ďalšom videu už zajtra. Čaute.